Obezita, chudnutie, cvičenie. To je téma, o ktorej sa hovorí veľa, o ktorej sa veľa píše, o ktorej sa veľa nakrúca. A jedným z ľudí, ktorý sa určite hodí na rozhovor o tejto téme, je aj Maroš Molnár, tréner, ktorého veľmi pekne vítam v relácii Ide o nás. Ďakujem. Vy ste teda tréner, vás má každý spojeného s tým pohybom, s cvičením. Ako to u vás začalo s cvičením? Bolo to prirodzené? Začínali ste už úplne ako malé dieťa hýbať sa a cvičiť? Áno, áno. Ja som sa začal hýbať v podstate od malička. Tým, že môj tátko bol bývalý atlét a ešte aj tréner, aktívny popri zamestnaní, takže pohyb bol u nás na dennodennom poriadku. Či športový, alebo na záhrade, proste tam boli povinnosti, tam... Nemyslím si, že ja ani si nepamätám, že kedy bol deň, že nejakého kľudu alebo niečoho takého, lebo keď sa netrénovalo, tak sa pracovalo na záhrade a stále sa niečo robilo a v zime sa lyžovalo alebo sa hral basket a tak ďalej. Čiže ja som si prešiel, myslím si, že celku peknou plejadou športov. A keď hovoríte, že tatko bol tréner, to znamená, že vlastne ten pohyb bol vštepovaný od malička a vychádzal z rodiny. Keď to porovnáte možno so svojimi spolužiakmi, bolo to trochu iné? Že treba z tých, ktorí nemali otcov alebo mami, ktorí by ich viedli k tomu športu, tak športovali menej? Nemôžem, asi neviem, to neviem až tak úplne povedať, ale nemyslím, určite hlavne baby boli na gympli také, ktoré neholdovali veľmi športu, hej? Áno. Ale my sme mali dosť veľa, lebo v Žiari bol dosť rozvinutý, že volejbal ženský a basket. Takže baby väčšinou hrali volejbal, ako aj z triedy dosť. A chalani, tí, čo nerobili ako šport, že atletika, basket, alebo niekto, a neviem, bežecké lyžovanie, lebo ešte boli, chodili k nám v tom čase Kremničania na náš nipel. Tak vtedy, ale bolo rozmohnuté dosť posilovanie. Čiže domáce posilovničky, kde sa tlačilo železo, prsa, plecia, bicak, to muselo byť. Čiže títo takíto, alebo spolužia, čo žili na dedine, tak venovali sa takémuto cvičeniu. Čiže nikto nebol taký, že absolútne že bez cvičenia. A hlavne my sme, dajme tomu, ja keď si spomeniem na náš ročník, Ačka, Bčka, my sme tam nemali nikoho obezného. Že nikto nemal ani obezitu, ani nadváhu. Možno, ale myslím si, že nie. Teraz sa hodí povedať to, čo som si tu napísal, že obezita je vlastne na Slovensku u detí a dospievajúcich bola zaznamenaná naozaj vo pomerne vysokom meradle. Až 12 000 obezných detí bolo v roku 2021 evidovaných v rámci ambulancii všeobecnej starostlivosti. A čo sa dospelých týka, a každý, myslím, že jeden z 5 mužov a jedna z 5 žien sú obezní. Tak prečo si myslíte, že sa toto stalo? Dobre, ale ja v tomto prípade tu rátam obezitu až od prvého stupňa. Lebo, a ja som obezný, ale nie obezný, mám nadváhu. Lebo mám 175 výšku a mám 80, sa hýbe medzi 79 a 81 kg. Tým pádom už nezapadám do 25, ale mám 26 nejaký 1 BMI. Body, BMI. Uh-huh. Tým pádom mám nadváhu. To znamená, že u športovcov sa nemôžeme hodnotiť podľa BMI, obezita na dva, lebo ja neviem, podľa mňa kulturista má obezitu. Hej, lebo je to nereálne, aby mal pri, ja neviem, 180 k výške, 110 kg čistej svalovej hmoty, takže podľa BMI ho to hodí automaticky hore. Ale obezita tým, že u nás podľa mňa zrástla neuveriteľným spôsobom a stala sa doslova, asi tak môžeme povedať, že epidémiou, tak je výsledok spôsobu života, či rodičov, či zmenu systému výučby v škole. Ja som veľakrát povedal, že my sme boli ľudí, akože my, náš ročník, 73 bol ročník, kedy my sme mali branné cvičenia, ktoré boli naozaj že branné cvičenia. To nebolo, že akože sa ideme prejsť niekde do prírody, ja neviem, tam bol nejaký beh, tam bol pochod s maskou, tam bolo nasadzovanie masky, strelba zo vzduchovky, proste... Bolo tam veľa vecí, ktoré človek sa na to tešil, lebo si vypadol v prírode a boli prekonávanie prekážok a tak ďalej. Mali sme rôzne atletické preteky. Ja keď som bol mladý, tak bol pohár Československého rozhlasu, sa chodilo pretek a bol odznak zdatnosti. Chcel si mať bronzový, strieborný, zlatý, lebo to mal skoro každý, tak aj ty si chcel mať aspoň zlatý odznak zdatnosti.
boli rôzne súťaže, kdežto toto všetko, vďaka podľa mňa nejakého systému, sa nejako to vyzmizikovalo zo školstva alebo z našej mimoškolskej činnosti. Neviem, prečo sa to udialo, ale jeden vážny krok, a som povedal, že veľa škôl na Slovensku nemá klasikovanú telesnú výchovu. Uh-huh. A telesná výchova išla dozadu, my sme mali 2 až 3 hodiny, teraz je 1 až 2 systém, tu máš loptu, tu máš florbalovú hokejku a hraj. Lebo prišli, ja neviem, čo tam všetko došlo, lebo telocvikári sa boja, lebo už je to neklasifikovaný predmet väčšinou. Vy niečo poviete, dieťaťu sa niečo stane, zrap, zapätí vám príde rodič k riaditeľke, že tento ho nútil toto, on si zlomil prs, alebo si narazil, že aký je to... Proste tí telocvikári, ja ich chápem, oni sa sami boja niečo robiť, aby zrazu nemali nejaké trestné obvinenie na krku. To znamená, ak môžem do toho vstúpiť, a máte pocit, že možno aj tá generácia dnešných rodičov, tých tínedžerov, malých detí, tak trošku precitlivela voči tým deťom? No, myslím si, že áno, lebo to nie je možné, veď ja keď sa aj pýtam, keď sme robili raz taký dávno taký projekt s manželkou pre DM-ku a tam sme zisťovali pre boj proti obezite, aby vráťme vlastne šport náspäť a tak ďalej, tak tie deti nevedeli urobiť kotul, nevedeli toto, ale je to výsledok čoho? Je to výsledok, že to na tej telesnej nerobia. Veď my sme tam mali, že v tom roku bola zahrnutá gymnastika, atletika, hry a tí, čo mohli, keď sa dalo, my sme nemali to mesto, tak viem, že iní chalani, napríklad z Banskej Bystrice, mali v škole ešte plávanie. A bola tam nejaký ten rozvoj tej všeobecnej prípravy. My sme dostali základ z gymnastiky, z klopku a tak ďalej, kdežto už potom po nás tie ročníky, neskôršie možno pár rokov po nás, už nemali takú náplň. A rodičia, keď zrazu tá životná úroveň zrastá, tá elektronika zrastá, veď v mojom čase nebol počítač, hej? Bol nejaký Commodore a potom boli... Z Ruska sa nosili také hry, neviem, jak sa to volá, a tam sa hralo vlk a zájazd, tie vajíčka, čo si chytal. Že si behal s tým košíkom takto medzi vajíčkami a hrali sa preteky, že kto nachýta najviac. To bola jedna jediná čierno-biela hra. To znamená, že čo tie deti mohli robiť? Buď čítali knihy, tie, čo boli doma sedí, alebo boli vonku a sme vonku hrali hokejbal, naháňalo sa po stavbách, keď sa stavali domy, robili sa papeky, kde sa dávali blatové guličky a hrali sa boje, súboje. Proste tie deti celý čas my sme športovali vonku a súťažili. Kdežto teraz tá doba priviedla to, že to nikto nerobí. Rodičia vozia deti na krúžky, dieťa už nejde samé električkou, lebo sa ho boja. Čo ich chápem na druhej strane. Práve to som chcel povedať, lebo jedna vec je, že samozrejme, my môžeme súhlasiť s tým, že tá doba sa zmenila, zmenili sa pomery, ale sú aj veci, ktoré ako keby prirodzene smerujú k tomu, že jednoducho, že to dieťa nepustíte odrazu behať niekde vo väčšom meste na lúku za mesto, lebo máte strach, že čo sa môže stať a áno. Podobne. Áno, to je pravda, že tí rodičia aj oprávne sa boja o tie svoje deti. A tým, že tá životná úroveň rastia, tí rodičia musia zarábať tie peniaze. Na druhej strane to tiež chápem, lebo aj my musíme zarábať tie peniaze. A tá starostlivosť o tie deti je menšia. A vy si musíte v tom dni vyčleniť čas na to, aby ste urobili program tomu dieťaťu. Niekto z rodičov. U nás to robí manželka, že vozí dcéru na krúžky, aby mala krúžok, alebo nemčinu, alebo chodí na balet, na tréningy a tak ďalej. Ale ona je tá, čo sa obetuje a jazdí s tým dieťaťom. Ja zasa robím. A cez týždeň, cez víkend sa snaží vždy vyťahnuť, že ideme s obsom na prechádzku a musí dcera s nami ísť do lesa na prechádzku. Ale tie deti to musia vidieť u tých rodičov. Keď rodič športuje, keď rodič študuje, keď rodič nepije, že príde domov a neotvorí si každý deň fľašu vína a vychlo sa fľašu vína. A tie deti vidia, že tí rodičia sú aktívni, že sa snažia niečo robiť. Buď idú na poď, ideme si za šport a poď, ideme sa pozrieť tam. Tak to berú, že je to prirodzená súčasť toho života, lebo deti kopírujú svojich rodičov. Ale keď to nevidia, tak kto ich to má naučiť? Potom je tu škola. Ale keď škola tiež má obmedzené možnosti, tak potom ich to naučí ulica, alebo ich to vyplňa... Alebo ich to nenaučí nikto. A hrajú na tých počítačoch. Dobre, jedna vec je samozrejme tá generácia tých detí a tínedžerov, ale
Vy sám fungujete a teda vediete ľudí v boji s obezitou v relácii Extrémne premeny. Ano. A tam nie sú väčšinou teda tínedžeri a deti, tam sú naozaj už dospelí ľudia. To znamená, že oni vychádzajú či už z mojej, z vašej generácie a v ich prípade k tej obezite nejako jednoducho sa dopracovali, napriek tomu, že možno kedysi športovali, ano, boli štíhli a podobne. Prečo sa toto udeje? Prečo máme takú náchylnosť k tomu, že jednoducho spadneme do toho bludného kruhu jedenia a priberania? To máte presne tak, že prečo v dnešnej dobe blahobytu, my môžeme povedať, trpia ľudia depresiami, cítia sa vyhoretí. Ja som povedal dneska ráno dokonca jednejka mojej klientke, že vypálený, lebo som si to pomýlil, tej sa to strašne páčilo. Vyhoretí, že keď robí niekto niečo a vyhorie, povie, že vyhorie a bere lieky a teraz sa z toho neviem koľko týždňov, mesiacov dostáva. To je to isté s obezitou. Bude človek neuveriteľne nešťastný a rieši to jedlom, lebo je to asi tá najjednoduchšia cesta a vyplavenie, ako povedané, vyhovenie tomu dopamínu, že vy mu dáte a vtedy sa tak relatívne ukludníte. Druhá vec, že ste neuveriteľne leniví a pohodlní a tým pádom sa nehybete a tá váha rastie, lebo je výdaj menší. A tretia vec, že ste prežili niečo možno v živote, nejaká psychická tráma, možno niekomu stačí, že sa rodičia hádali, rozviedli v určitom momente a to dieťa, ja neviem, začulo, že to je ty, za to môže, ako sú naše deti a ono to dostane do podvedomia a ona si to začne vyčítať a začne to kompenzovať, dajme tomu, jedlom a veľa ľudí je takých, čo milujú jedlo a nemajú tú záklopku. Jedia preto, že chcú jesť a chcú jesť veľa. A tým pádom prídu do nejakého štádia, že už to neukontrolujú a už sa len krútia v nejakom bludnom kruhu a sami seba uspokojujú, že to aj tak nie je také zlé, veď viem vstať, viem ísť na vecko, viem sa prejsť, ale že čoraz menej a menej vychádza medzi ľudí a čoraz viac a viac sa oblieka do voľných vecí, ktoré na tebe visia. To sú už tie znaky, kedy to začína byť zlé? To znaky sú ešte skôr, keď už toto je už tá príčina, že už vidíte, že už sa začínate zaobalovať a začínate sa medzi sebou hanbiť sám pre seba a presvedčate, že to nie je až také zlé. Veď najdáznejšie, stále si viem niečo obliecť. Ale toto vznikne niekde možno niekoľko rokov dozadu, alebo tá nadváha sa buduje, lebo málo kto pribere za rok, z roka, ja neviem, ja mám 85 a na ďalší rok, že budem mať 165. Hej. To sa asi nestane. Tá nadváha sa buduje, oni sa väčšinou spamätajú, ja neviem. Napríklad, keby sa to dialo mne, mám 80 kg, alebo 78, zrazu mám 90 kg, ty kokos, už mi to visí to, ja musím niečo, začnem robiť, začnem držať diety, jak blázon, makať. Z 90 sa dostanem, dáme tomu, na 85, hovorím, no, paradička. Znovu sa, už mám, spamätám sa nie na 90, ale na 100, dostanem sa na 90, potom sa spamätám na 110, a to takto. A vy nakoniec sa dostanete niekde a už len tam potom blúdite a už si neviete poradiť. Ale zasa veľa ľudí to dokázalo. Mne veľa ľudí napísalo, že ďaká extrémnych premenom dokázali sami schud 60 kg, 50 kg a posielajú mi obrázky, čo je fantastické. To znamená, že to není o tom, že vás, jasné, že je to lepšie, keď vás niekto vedie. Je to o mnoho bezpečnejšie. Zdravšie, ale kto chce, tak to dokáže. Je to len o tom chcení a o tom stanovení si tých priorít. Čiže dostávame sa vlastne k tomu asi jednému z najdôležitejších momentov, o ktorom som sa chcel aj dnes hovárať, a to je tá motivácia. Podľa mňa na to, aby človek niečo v živote dosiahol, a v tomto prípade teda je to obezita a schudnutie, je asi tá motivácia úplne najdôležitejšia. Alebo? Motivácia a návyky. OK. Lebo návyky si budujete vlastne od malička. Tisíckrát opakovaná činnosť, zatváranie dverí, sa stane automatická, už ani nerozmýšľate, keď prichádzate, automaticky ich zatvárate, tak ako umývanie zubov a tak ďalej. A návyk, keď sa stane vašou identitou, to je presne to, čo potrebujete. To je návyk tomu, že ráno stanem, dáme tomu, ja neviem, niečo si zacvičím, lebo to opakujem každý deň a už to neberiem, že to musím robiť. Už to začnem brať, že mi to robí dobre, že sa teším na to, že to idem urobiť. Lebo to je základ, aby som si vytvoril také správne návyky, ktoré ma posúvajú dopredu. Keď sa niekto učí angličtinu,
tiež je to návyk sadnúci, vyčleniť si k tomu čas a budem sa učiť týchto 20 minút angličtinu. Každý jeden boží deň. Po dvoch mesiacoch potrebujem, to už ani nepríde, že vy si sadnete, lebo vy ste si k tomu naplánovali čas. To je presne to isté. My sme si kúpili psa, nevedeli sme si nájsť systém tomu, ako kto sa bude mu venovať. Nakoniec sa manželka si vyčlenila do obeda čas v rámci roboty. Ja som si vyčlenil od jednej do tretej venčím ja psa. Bolo to neuveriteľne aj pre mňa ťažké, keď robíte od 6. do 12. do pol jednej, letíte domov, berete psa, musíte ho 2 hodiny vyvenčiť, buď na bicykel, vybehať, proste mastite, vrátite ho, vy niečo medzi tým rýchle zjete, alebo berete si, už máte nachystané a znovu robíte do 6. večera a idete znovu s ním von. To je masakr jak hovado, to normálne odpadávate a neviete sa s tým. Ale po určitých mesiacoch si nájde v tom niečo pozitívne, lebo základ je vždy si nájsť v tom niečo pozitívne. Ale ja si myslím, my máme tiež psa a tiež sme sa vlastne doma dohadovali na tom, že ako kto ho bude venčiť a kedy a podobne. Ale na to si človek zvykne, lebo tak nejak to veľmi prirodzene. Je to návyk. Ale platí to aj pri obéznom človeku, ktorý trebárs je obézny 10 rokov, 15 rokov, aby si ten návyk ľahko vytvoril, ten nový návyk na ten zdravší životný štýl? Nie je to ľahké. Nie je to ľahké. Mne toto trvalo skoro rok, pokiaľ som si to zobral, že za one. Ale prišiel som na to, že ja som to bral, že mi to bere ten môj komfort. Naučilo ma to vín z komfortu. Ale ďalšia vec, ja som potom našiel si v tom niečo pozitívne. Tak ako aj ten obezný si musí nájsť v tom, čo robí niečo pozitívne, to, čo ho bude tešiť. A že to nerobí preto, že chce schudnúť, ale preto, že to má ráda, ho to teší. Ja som si to našiel, že napríklad tie 2 hodiny pre mňa je fantastická psychohygiena v lese. Idem do lesa, prechádzam sa alebo behám, rozprávam sa s obsom, ktorý vám nikdy neodpovie, ale viete o pohľade, je to neuveriteľne krásne a v tom lese je ticho, fantázia. A zrazu som našiel niečo v tých 2 hodinách krásne a už to neberem, že idem teraz, berem to, že je to super, je to súčasť môjho pracovného dňa. Je to psychohygiena, tak ako niekto robí iné veci, tak pre mňa je toto. A ten obézny človek presne musí nájsť v tom cvičení tú lásku, aj v tom príprave toho jedla, keď je veľmi ťažké sa naučiť, že musí si nakúpiť, musí si niečo navariť, musí to mať takúto kalorickú hodnotu, musíš ísť cvičiť 2-krát do dňa, ale keď vy to príjmete ako za svoj návyk, za svoju identitu, že takto je, že vy ráno stanete, vy si nachystáte a vy si urobíte to jedlo a vy si ho urobíte, tým pádom dávate do toho jedla svoju lásku. Dávate to nadšenie a potom si ho zjete, máte z toho radosť, potom idete cvičiť, lebo sa tešíte, že niečo urobíte zasa pre svoje telo a keď toto ten obezný človek pochopí, tak je veľká pravdepodobnosť, že keď celý ten rok skončí, už nepriberie. Lebo sa to stalo jeho vlastnou identitou. Ale keď to neurobí, a nepochopí, ale otázka času, kedy sa vráti späť. Vy pracujete v extrémnych premenách, zároveň vediete ako tréner privátnych klientov. Ak sa bavíme naozaj o obeznom klientovi, ktorý chce zmeniť svoj život, koľko z nich naozaj získa tento návyk a udrží si to? Vieme to nejak percentuálne pomenovať? V extrémnych premenách? Nie, tak celkovo. Všeobecne. Celkovo. Veľa ľudí je v podstate v takejto krivke. Sinusoide. Také sinusoide, že proste pribere, vie, že príde, že, alebo dáva si pozor, vie, že prichádza zima, že tam vie, že to nebude si a tak ďalej, tak tam niečo nabere a znovu. Ale to nie je až také zlé, lebo sú to nejaké pravidelne opakujúce sa vlny a on je s tým stotožený a jemu to vyhovuje. Tomu, čo to nevyhovuje, lebo proces chudnutia je proces stresujúci. Na začiatku je to brutálny stres pre každého. A vy chcete urobiť to, aby ten stres pre toho človeka, to chudnutie, bolo čo najmenšie. Aby to chudnutie nepokladalo za nutné zlo. Aj naši klienti, tí, čo chcú schudnúť, sú takí, ktorí... Teda mám takého jedného. Ako super chlap, všetko. Ale miluje jedlo, miluje... večierok, kde si môže vypiť a vtedy to sa nezlučuje. Áno, váha mu ide dole, pomaličky, alebo drží výstupa hore, ale potom si človek povie, že super, ale zober si, že teraz by si necvičil 4-5 krát do týždňa. Tak v podstate nebudeš mať sa hýbať okolo 130 kg,
ale budeš mať 150. A už nebudeš sa vôbec hýbať, ale z roboty prídeš, láhneš si na ten gauč a vypiješ fľašu vína. A nasratý budeš na seba, že nič nevieš urobiť a si tak lenivý, že sa ti nechce ani postaviť. A to je presne to, že na jednej strane chcete, aby schudol, robíte preto všetko, ale ten klient musí chcieť viacej ako vy. Vy nemôžete ho kontrolovať tisíckrát, nemôžete ho vodiť za ručičku, nemôžete tieto veci. Musí niečo urobiť sám, aby to prežil, aby si to vážil, že to dokázal on, veď to je o ňom. Keď dokážeš byť v robote tvrdý a zodpovedný, tak prečo nedokážeš byť zodpovedný voči svojmu telu? Veď to je to jediné, čo máš. Voči vlastnému telu musíš byť zodpovedný, lebo to ťa živí, to ťa nosí a keď raz to nebudeš a to posereš, tak keď zomrieš, tak bude na tebe závislý celá rodina a stratia otca a živiteľa rodiny. A keď si to ten dotyčný neuvedomí, tak vy s tým nič neurobíte. Aj v extrémnych premenách nie vždy to vyjde, nie každý dosiahne cieľ. Takže... Ale ja vás napríklad v tomto celom, akože rozumiem z toho, že celé to vychádza z toho samotného človeka, ale ja vás vnímam ako veľkého motivátora, aj v tých extrémnych premenách ste motivátor, tak sa opýtam, existuje možno nejaký univerzálny spôsob, ako z vášho pohľadu trošku nabudí toho človeka a dostať ho do toho bodu, že okej, že si to možno uvedomí sám a sám sa z toho bodu začne hýbať ďalej? Univerzálny spôsob neexistuje. Okej. Okay. To teraz všetci naši čitatelia a diváci asi sklamane vydýchli, že škoda. No, bohužiaľ neexistuje, lebo každý človek je samotná kapitola života, samotná nejaká personalita, ktorá má niečo typické a každý má niečo, prečo sa rozhodne zmeniť svoj život. A aj v tých extrémnych premenách musíte nájsť niekedy presne tu ten slabý článok, ktorý nie je ale že slabý v tom, že vy ho nejako degradujete, ale slabý v tom, že je to tá citlivá časť, voči pre ktorú sa rozhodne bojovať. A keď ju nájdete a dokážete mu to povedať v správnej chvíli, správne, tak to zvykne zaučinkovať, že prečo ide do toho. A niekedy stačí len, keď sa rozhodne, že ide zmeniť život, je plný ideálov, optimizmu a tak ďalej, tak stačí, keď len povie, že dobre, tak nahraj mi teraz video, a povedz si, že čo chceš urobiť a tak ďalej. Vyrozprávaj sa do toho videa. A že keby si zlíhal alebo nedal, že prvé všetko si tam povedz. A potom niekedy to video, keď už vidíte, že to ide zasa s ním dole kopcom, tak mu ho len pustíte a hovorím, ale toto si ty povedal. A tu si sľuboval. A teraz už nesľubuješ? A ak neni blbý, tak si uvedomí, že aj do keľu. Alebo povie, klamal som ťa. A hovorím, keď si ma klamal, tak je to super. Tak tým pádom to môžeme cak, cak, cak ukončiť. A ani jeden druhého nebudeme trápiť. Môžeš sa zbaliť a naspäť choď plakať do vankúša, lahni si na sovku a zasa hľadaj po meste vecka, ktoré sú do zeme zabudované, železné stoličky, lebo si tam nemôžeš sadnúť. A zasa nájdi človeka, čo ti bude utierať riť, lebo si už ani nedočiahneš utrieť. Keď taký život chceš, tak ho ži. Dobre, vás ako trénera asi v podstate tá profesia trošku deleguje na to, že to môžete tomu človeku povedať. Že ho môžete týmto spôsobom viesť. A ako to je v súvislosti s rodinou? Lebo aj teraz veľmi často sa hovorí, že treba máme byť citlivejší k deťom, keď príberú, že ako sa s tými deťmi baviť. Že čo, no, zaujímal by ma váš názor. Teraz vám presne poviem. Ja mám 13-ročnú, alebo nie ja, so ženou máme 13-ročnú dceru, náš syn je už 26-ročný, ten je už veľký štramáčik. 13-ročná dcera. Teraz je moda, šliaké tie crop topy, šliaké takéto hlúposti, modné výstrelky. A fast foodové jedlo je stále in, lebo tam chodia všetci. A my mali takú diskusiu, lebo ona tancuje balet, mala cez prázdne voľno. A žena jej hovorí, že dobre, veď nerob nič, kľudne túto čum do tej blbej telky, ale potom nechci a neplač nad tým, že budeš tučná. Buď budeš, trošku sa zamýšľaš nad tým, čo ješ, že tie sladkosti není tá priorita jesť, že máš tú zeleninu, máš tú ovocie. A žena teda vždy povie, môže si dať to, ale nech sa páči, zjedz 6 listov šalátu, tu máš uhorku, tu máš toto, jedno jablko, keď to zješ, nech sa páči,
Daj si keksik. Ďalšia možnosť. Ja si myslím, že tí rodičia musia nájsť komunikáciu s tými deťmi aj otvorenú, ale aj takú, v takými blafákmi. Ale keď im tým deťom nebudeme hovoriť, že reálne čo sa s nimi stane, reálne, že im nepovie, že chceš chodiť, pozrieť sa na túto, ideš po ulici. Ak sa teda treba zbavíme o tom prípade, že sú to športovo založení rodičia a to dieťa trošku... Áno, pokiaľ ten rodič nemá tiež takýto vampel, tak nemôžem presvedčať dieťaťu, že nejedz, podá to, pozrieť sa na zeba. Ono väčšinou to ani sa nedieje vtedy v tom prípade. Vtedy sa to nedieje, ale keď máš, tak ty môžeš ukázať, pozrieť, chceš si dať kropto, chceš, aby ti takto vyseli šunky cez tie gate? To ti není blbé sa obliecť do kropte, kde krop to má byť, že sa ukážu pekné krivky, že pekné brucho. Nehovorí, že každý má mať kachle, hej. Ale zasa ti to nemôže previsať. Ja nehovorím, že nie každý musí byť chudulý linky, jak blázon. No, to nikto nechce od toho. Ja som povedal, že nie, že ide, že kokože, ani ja nemám kachle, jak blázon a nemám 6% tuku. Lebo to není zdravé. Je to môj cieľ zdravého životného štýlu mať 4% tuku alebo 6%, ty vole natrieskané ruky, bicepsy. Nie. Ja chcem cítiť zdravo, čo sa snažíme aj deťom prezentovať. Aby si mohol chodiť behať, skákať, bicyklovať, turistikovať, proste robiť všetko, čo chceš robiť, bez toho, aby ťa to obmedzovalo. A chcem žiť, či mám 50, 60, 70, chcem žiť stále bez zníženia kvality života. To je cieľ zdravého životného štýlu. Nie sa terorizovať jedlom, že jezm rybu na vode, trošku pokorenenú, žiadna sol. Viete, to, podľa mňa to je chore. Čiže nájsť ten balans. Lebo ako sme na začiatku povedali, lebo teda vy ste to povedali, že ono veľakrát pri tej obezite sa deje, že naozaj nie v každom prípade, ale vo väčšine prípadov tí ľudia prežívajú nejaké osobné nešťastie. Áno. Ale samozrejme, aj keď budeme tvrdí na tie deti, alebo tvrdí sami na seba, alebo si stanovíme nejaký nereálny cieľ, budeme sa stresovať vecami zo sociálnych sietí, tiež sa nám môže stať, že áno, vlastne sa zaciklíme v nejakom tlaku, ktorý bude na nás vplývať a vo finále nebudeme šťastní a nebudeme ani chudí, ani tuční a podobne. To je absolútna pravda. Tie sociálne siete nevytvárajú dobrú atmosféru medzi tými deťmi. Už len to, že sú tam tie filtre a všetky tieto hlúposti, kde sa vykresľujú jednotliví ľudia, neuveriteľne krásni, dokonalí a žijú v nejakom dokonalom svete, ale ten život nie je dokonalý. Život není o dokonalom svete, o dokonalých veciach. Tie veci sú koľkokrát nedokonalé, koľkokrát to nie je jednoduché. A človek musí tie prekážky v tom živote naučiť sa zdolávať, nie ich obchádzať, alebo od nich utekať. A tie deti sa to musia naučiť, že ten život je krásny, keď ho vieme žiť, ale žiť sa ho treba naučiť. Len vtedy si ho človek môže vychutnávať. Keď ho neviem žiť, tak ho vychutnávať nebudem. Ale sú tiež nejaké možno pravidlá. A ja si myslím to, že ľudia vhupujú do veľa vecí strašne unáhlene. Napríklad, že no teraz zasa je to opačne, ale že keď si zoberie ženu napríklad za manželku, tak sa sľubuje nie v dobrom i v zlom, v chudobe aj v tieto všetky tieto vecičky. Ale v princípe si rozhodnutý, že s tou ženou chceš stráviť zvyšok života. Mal by si byť o tom presvedčený. A to manželstvo, tak ako klasický život, je o kompromisoch. Jeden ich robí väčšie, jeden ich robí menšie. Ale v princípe obidvaja manželia chcú nájsť tú cestu, aby sa ten problém vyriešil. Niekto sa snaží viacej, niekto menej. Aj u nás je to tak. Není stále na rúžach ustlané, že je to nádherné, stále romantické, stále lietajú motýle a lúpenie rúží. Je tam koľkokrát búrka, koľkokrát je 30 stupňov bez vetre a zlomenie zápalky je minus 30 a uragán, ale to je život. Človek sa ho musí naučiť žiť, lebo takto sa žije ten život. Není život vysnívaný, ak je v hrách, že hráte stále nádherne, všetko funguje a keď sa vám nepodarí, tak dostanete nový život a tak ďalej a tak ďalej. Tak to nefunguje. Keď si skurvíte život, tak si skurvíte ho len v svoj život, svojimi vecami. A od vás záleží, ako ten život budete žiť. Od nikoho iného. A to je podľa mňa, to je tá idea, že čo by mali, ja neviem, tí mladí ľudia vedieť. Ale možno je to, ja neviem, kde je chyba, že či tie sociálne siete naozaj tak likvidujú,
že sú to len sociálne siete, alebo sú to škola, alebo to rodičia, alebo sú to kamaráti. Lebo aj my sme mali, ja som mal tiež veľa kamarátov, ktorí, ja som šiel z tréningu a zastavil som sa v Lúne, ja som si dal kofolu, oni si šupli pivo a dali si cigaretu, ale ja som nemal potrebu si dať s nimi a byť taký istý ako oni, chápete? Takže kde je to? Z rodin? Tak potom to vychádza len z rodiny, lebo ja som vtedy nepoznal nič iné, len mojich rodičov, ktorí mi vštepovali nejaké zásady a podľa nich som sa strávil. Alebo som mal tak silnú motiváciu sa stať výborným športovcom, že vedel som, že toto je zle, že toto mi nepomôže k tomu výkonu. A ja si myslím, že to je kombinácia. Kombinácia, určite. Tak asi potom aj tí rodičia musia tie deti nejako vychovávať, aby to bolo v rovnováhe. A dnešná doba, že sa všetci značkujú a predbiehajú, kto má väčšiu značku, keď má henten si zobere tento model, tak ten už čaká, kedy vyjde najnovšie. Akože to je tiež taká hlúposť. Hej? Ja tiež mám rád pekné veci a tiež si rád doprajem kúpiť peknú vec, ale vždy si poviem, že kúpim si, ja neviem, nové hodinky. Som si povedal, že OK, keď splním si toto, kúpim si nové hodinky, lebo sa mi páčia, milujem tú značku, kupujem si ju 20 rokov, alebo odkedy som zarábal, čiže po 25 dokonca, odkedy som prvé peniaze zarábal, tak si ich kupujem, lebo tú značku milujem, sa mi to páči, tá jednoduchosť, ten tvar, tá ladnosť a tak ďalej, a kúpujem si to, pretože sa mi to páči. A vždy sa odmením za to, čo niečo urobím, tak sa odmením týmto štýlom. Ja sa ešte vrátim k tej obezite, k tomu tréningu. Ja som sa rozkočil. Ale toto sa mi tam celkom hodí. A funguje tento princíp odmeňovania práve v nejakom procese, kde sa blížite k cieľu, ktorý chcete dosiahnuť? Vždy sa musíte vedieť ohodnotiť a odmeniť. A to je jedno, či ste obezní alebo neobezní. Vždy si človek stanoví nejaký cieľ, vytvorí sa na dosiahnutie cieľa nejaký systém toho celého, ako tam dostanete sa. A keď to dosiahnete, tak človek hlavne si nemôže, keď ste obézni a smerujete niekde, stanoviť cieľ, ktorý je dlhotrvajúci. Preto v tých aj externých premenách je trojmesačné ciele. Sú ciele, ktoré vás najviac dokážu udržať v nejakej nadržanosti, aby ste ten cieľ splnili. Keby to bol polročný cieľ, tak tá krivka entuziazmu, ktorá je prvé 2 mesiace, ešte 3 a potom znovu padá a znovu sa musíte nakopnúť a znovu dosiahnuť nový cieľ, tak to je presne to, že tie 3 mesiace sú absolútne podľa mňa ideálne. Ale medzi tými 3 mesiacmi máte ešte krátke mesačné ciele, kde si kontrolujete, aby ste ten cieľ dosiahli a keď zistíte, že niečo ste zišli z cesty, tak ešte máte stále čas to vrátiť. Ale odmeňovať sa vy už môžete hociako. Odmena je, dajme tomu, pre toho obezného už len to, že môže ísť, keď splní tento cieľ a on vie, že z čísla XXL pôjde a kúpi si číslo XL. A on vie, že keď dosiahne svoj koncoročný cieľ, tak bude mať veľkosť M. A to znamená, že jeho šatník sa rozrastie na milión vecí. Z 3 veľkých vyťahaných mikín a 3 teplákov, zrazu bude si môcť kúpiť nohavice, modré, červené, oranžové, trička, svetre, hocičo. A to je neuveriteľne silná motivácia, ako chodiť len ako šedá myška v nejakej vrece, lebo nič iné si nedáte. To je jedna možnosť. Druhá možnosť je, že zrazu obézny človek reálne vyzerá o 7 až 10 rokov starší, ako v skutočnosti má. A vy zrazu vidíte, a on vidí na onom, keď si odfotí na začiatku a zrazu po 6 mesiacoch zrazu vidí, že z tej kapustovej hlavy sa začne meniť ten tvar, zrazu si vidí lícne kosti, zrazu mu tie líca už nie sú takéto, už má aj niečo iné, má aj sánku, tak to zrazu vidíte, že ty kus, ja som ako vypadal. A zrazu tá žena sa vie nalíčiť, už vyzerá o mnoho krajšie, už si dovolí nejaké šperky, alebo proste nejaké okrašľovacie procedúry, lebo už zrazu začína byť pyšná, že niečo dosiahla, už zrazu si môže niečo viac dovoliť a už sa približuje k tomu normálnemu životu, ktorý mne ešte pred pár mesiacmi bol absolútne nereálny, že by ho mohla mať. A to sú presne tie odmeňovania, čo vás stále nakopnú, aby ste išli ďalej. A dá sa táto cesta absolvovať aj bez zlyhania, alebo to zlyhanie je prípustné?
Myslím si, že dá sa absolvovať bez zlyhania, alebo s minimálnym zlyhaním. Mm-hmm. Ale zažil som aj ľudí, ako napríklad teraz posledne v stredu, čo bol Ľubo Sedliaček v extrémnych premenách, ten v podstate nemal zlyhanie. Možno mal nejaké plato, ale nemal zlyhanie. Ale to len preto, že sa nastavil hneď na začiatku tak správne všetko a vytvoril si taký systém pre seba, ktorý jemu na 100% vyhovuje a vedel, že ho dodrží. A práve tie krátkodobé ciele vám ukazujú to, že vy si stanovíte cieľ, ktorý je reálny splniť. Lebo nereálny cieľ vás frustruje a vytvára zbytočne extrémne množstvo stresu. To je to, ako keď sa niekto každý deň váži. Keď sa niekto každý deň si sleduje nejaké hlúposti, nepodstatné blbosti a on vidí, že zrazu pribere 100 gramov. Bá, prečo som pribral 100 gramov? A vytvára zasa v sebe nejaký stres. Nie. Preto ja hovorím, vážiť sa človek má, dajme tomu pravidelne, raz za mesiac alebo raz za týždeň, stále tú istú hodinu, má si merať obvodové miery a to je presne to, čo vám menia. Lebo pokiaľ sa menia obvodové miery a váha stojí, to vôbec nevadí, ale chudnete. Pokiaľ sa vám nemenia obvodové miery, aj váha stojí, to znamená, že niekde čitujete a robíte niečo zlé. A to sú také malé indikátory, ktoré by vás mali vždy vrátiť späť a prehodnotiť, že čo robíte a čo nerobíte správne. A existuje možno nejaké časové obdobie, keď si vieme pomenovať, že tak áno, už sme definitívne porazili tú obezitu, už sa nikdy nevráti? Výskumy hovoria, že potrebujete 4 až skôr 6 rokov k tomu, aby ste sa už nie že nevrátili, ale dá sa povedať, že ste takmer vyliečení, stále ste abstinujúci, ale už to zvládate, že fakt, že s noblesou. Do 6 rokov vraj človek sa môže hocikedy vrátiť späť veľmi rýchlo. Stačí, keď si to trošku neukontroluje. Takže je to beh na dlhé trate. Je to beh, tak ako alkoholizmus alebo drogovo závislý. Taktiež nemôžu niektoré veci robiť. Nikdy v živote si už nemôžu dať alkohol, ani po tých 6 rokoch, lebo sa cvák a sú späť. A to je aj s obezitou. Stále musí byť človek kontrolovateľ, musí si kontrolovať do konca života svoju váhu, svoje, čo zje, ale už je to voľnejšie, že nemusí byť tak neuveriteľne striktný. Tá váha mu bude takto nejako plávať, ale on je už v pohode, je vyrovnaný s tým a vie existovať o mnoho menším stresom. Prídem k poslednej otázke alebo poslednej časti našej relácie. Vy ste to spomenuli už vlastne v jednej z odpovedí, že máte aj klientov, ktorí treba si povedia, a zozimilo sa, nechce sa mi až tak hýbať, možno dám fitko, ale nepôjdem sa prejsť, nepôjdem si zabehať. Blíži sa nám jeseň, takže sa opýtam tak veľmi prakticky aj pre čitateľov, pre divákov, ako sa udržať v tom pohybe a v tom takom tom akože zdravom balanse, aby nám ten pohyb a aby nám to, ten zdravý životný štýl nevypadol odrazu, keď sa zozimí, keď budeme sedieť doma zalezení a podobne. Ja, do dnešného dňa chodil von. Za každého počasa išli von, proste sa prechádzať, bolo teplo a tak ďalej. Tak musia v tom vydržať ďalej. Nemôžu meniť svoje návyky za to, že to počasie sa zhorší. Niekto povie, že ale keď sa zhorší, ja mám potom problém s dýchaním, nemám problém s dýchaním. Keď začne chodiť stále, bude chodiť rovnako von a bude sa aj zozimovať, to telo si zvykne na to a bude to akceptovať úplne v pohode. Veľa ľudí robí chybu strašnú, že sa zozimuje a skoro sa začínajú obliekať do neuveriteľných teplých vecí a je to úplne že zbytočné. Potom sa potláča nielenže imunita, ale aj tá adaptácia na ten chlad. Aj toto je forma otužovania. Všetci si myslia, že otužovanie, alebo väčšina ľudí si myslí, že otužovanie, že ide do tej studenej vody a tam je a potom vynia sa tíša, potom sa naoblieka, potom chodí, ak cibola oblečený. Nie. Už aj to, že človek je vonku, ide do prírody, že si dá jednu, dve vrstvy a hýbe sa, to telo vyprodukuje to teplo. Tým pádom o mnoho viac spáluje. Aj to je forma otužovania, ale aj to je budovanie tých návykov. Čiže on, keď má ten návyk, tak či prší alebo neprší, ide von, urobí to svoje prechádzky. Možno nemá chuť chodiť toľko do fitka, ale keď si denne zacvičí stále aj v tých zimných mesiacoch a vytvorí si nejakú rannú rutinu alebo večernú rutinu, čo mu najlepšie vyhovuje, tak sa podľa mňa dokáže udržať fit a hlavne veľká časť toho správneho postoja je to, že nezačne sa prežierať. Lebo
V zimných mesiacoch vám človeku, neviem prečo, chutí o mnoho viacej. Asi myslí, že môže naberať tuk, lebo je medveď. Takže vždy si dáte, idete, je to, teraz budú kačacie hodinie, káčky, lokše idú až do konca, neviem, oktobra začiatom, potom idú zasa iné, potom sú zabíjačkové obdobie, áno, jarmoky a vtedy sa hoduje a tak ďalej. Ja hovorím, choďte na jarmok, dajte si kačku, ale nemusíš zjesť, ty vole, takýto kopec. Daj si káčku, daj si kapustu, daj si jednu lokšu, nie ze 4 lokše. Nemusíš jesť pol kila pečienky, že vymastiť chlebom bielým. Nepotrebuje to telo. A človek sa musí naučiť žiť, hlavne sa musí naučiť počúvať svoje telo. A nie vždy je veľa naozaj dobré. A ťažko sa to mne hovoriť, lebo ja tiež nežijem takým život asketickým, že... Ale keď niekedy moje telo, ja keď cítim, že môžem, ale neviem prečo, že proste, že dám si, ja si dám. Ale zasa viem, že ja neviem, už mám odbehané, otrénované a viem, že na druhý deň ma čaká, dajme tomu, balans. ťažký deň. Tak si jeden deň, keď mi ide karta, tak si šupnem aj dva punčáky, hej, a dám si k tomu aj dve, tri lokše s kapustou. Ale viem, že na druhý deň je víkend a mňa čaká aj 40 na bajku plus prechádzka s obsom a tak ďalej. Čiže ja spalím 4000 kalórií na ďalší deň, hej. To znamená, že ako si te povedali, že ten balans je tam neuveriteľne dôležitý. A človek nemôže ísť proti prírode, proti sebe vlastnému. Ten balans tam musí nejako nájsť. A nedá sa povedať, že čo je balans, lebo každý človek má iný balans. A je to na ňom. Ďakujem veľmi pekne Marošovi Molnárovi. Ďakujem za pozvanie. A vám, milí diváci, posluchači podcastu a čitatelia denníka Pravda, ďakujem za pozornosť a teším sa opäť znova pri ďalšej epizóde relácie Ide o nás.